Známe košické potraviny, ktoré nikto nevolal inak ako Čížik, sú už minulosťou. Pôvodný obchodný dom na Alovincieho ulici zbúrali. Nahradí ho rovnomenná rezidencia so 66 bytmi. Na mieste pracujú stavebné mechanizmy. Oproti stavenisku už stojí rezidencia Albely, kde sa potraviny Klas presťahovali. Známe košické potraviny, neďaleko centra mesta, dekády krášlili dve nadrozmerné umelecké diela. Do verejného priestoru by sa však mali vrátiť. Za príbehom záchrany reliéfov z 80. rokov od významného slovenského autora Imricha Vaneka stojí spolupráca umelcov, aktivistov, pamiatkarov aj developera. Prestížna adresa v centre Košíc ponúka možnosť veľkolepého bývania v starom meste. Iba 5 minút chôdze od hlavnej ulice. Developer ponúka vyvážený pomer priestoru, oddychu a lokality. Modernú, jedinečnú a nadčasovú architektúru v blízkosti samotného centra Košíc, autobusovej a železničnej stanice. Dopraje novým obyvateľom aktívny oddych iba 5 minút chôdze parku a kúpaliska či blízkosti Čermeľa a mestských lesov. Projekt už má právoplatné stavebné povolenie. Územné konanie právoplatne ukončené. Začiatok riadneho predaja zahájený. Projekt Čížik je vo výstavbe a aktuálne je predaných 60% bytov. Termín ukončenia a kolaudácie je plánovaný na 4. kvartál 2027.